No je 10. september 2013, sme chlapi nakopali šikovne to járek na plyn. To je to. Dokončí, sa bude napájať. Šikovne mysleli. Pokračuje Spracuje. Trošku presekli volačo, telefón, či to aj funguje. Nejaký kábel hrubý. Naše káble. Musíte dať na bok auto asi. No asi jasné, už potom nikdy nebude. Dôkazy sú tam, aké už si potom nikdy nebude nič nahondené. Už nebude potom nič. Robíš taký archív ako? Však áno, je to tak okolo, všetko fotí. A si kopaj ručí jen to? Tam strojom? Nie, nie. Taký malý bager bol tam bol? A mestil sa tam? Aha. To sa mu dali tie pásy aj zúžiť, aj rozšiť. Á, to aký šikovný to tam volá ako. Dobrý. A čo to hneď tam je, ten kábel, to je telefón alebo? No. Oni tam ste volače sekli, neviem. To telefón, to ješ tam asi. Ne. A čo ti by tam mali, však tam nič také nie je zapojené. Ale to je asi staré už. Kto dovidí to aj výdlo, dokedy tam tárie. To sa nepoužíval. Lebo však tu telefón tu veď... Len tieto káble tu oddaž vždy boli. Pokál im. Aha. Tak hen to debo mohol ísť, ťažko povedať. My tam telefóny nemáme, sme nikdy nemali. To mali len tu v kanceláriach a hen tam v kanceláriach. A to bolo všetko. Za komu z toho nemá známosti, tak ten telefón nedostal. Ale aj dneska, 21. storočí, kúsek od mesta, keď človek ste pevnú linku, povedia, že nie je voľná linka. V čase optických káblov a neviem čoho, tu nám kúsek od mesta povedia, že nie je voľná linka. No. Je to normálne? Všade nadrbaná optika, už vyspelý štát, to všade bajú optiku. A tuto sme onej 100 rokov za opica, áno. To je neskutočné toto. Mám, že tam natrebu milióny na reklamy a Nemci si tam ľudia už neviem, aké internety budujú a nám len čo vyhodia z útry, tak dojem sú to k nám. Špinál si sa robá tiež. Tam?